Zdeno Chára sa v LA s Marianom Gáboríkom na ľade nestretol. My sme naopak radi, že ste si vybrali šport na Jojke. Dobrý večer. Gáboríkov návrat do zostavy kráľov sa len blíži a tak kapitán Bostonu mohol celú pozornosť strhnúť na seba. Líder hokejovej Tipsport ligy pricestoval do Popradu už aj s uzdraveným kapitánom Brankom Radivojevičom. Ambícia Trenčanov bola teda jasná – odniesť si spod Tatier všetky body. Futbalisti praskej Sparty po dvojtýždňovej reprezentačnej prestávke hrali v Českej futbalovej lige o svoju česť. A spolu s nimi aj dvojica Slovákov Martin Dúbravka a Lukáš Štetina. Aj futbaloví brankári majú svoje dni a nemali by vtedy radšej ani vyliesť z postele. Vie to už aj gólman Melbourne City Eugene Galekovič. Serena Williamsová sa vydala v americkom New Orleanse po tajomky za prítomnosti Beyoncé, Kim Kardashian, Evy Longorie či Karolín Vozniackej, ale bez mobilov, kamiera, fotoaparátov. Celá táto svadba stála $1 000 000. Deň pred zápasom z Golden State zomrel Jaylenovi Brownovi najlepší kamarát, ale krídelník Bostonu aj napriek ťažkej rane proti obhajcom titulu nastúpil a odohral jeden z najlepších zápasov kariéry. A na záver vám ponúkame ešte tipy tipérov z Tipsportu. Buďte s nami pri športe aj zajtra. Majte sa krásne.